Syn Mojmenovský a ja vás vítam u nového videa, v ktorom vám ukážem falošné miešania. Tada. OK, poďme k vysvetleniu. Takže zo spodu máme napríklad pikové ESO. Tunak máme krížové ESO. Takže hore je krížové, hej. Teraz si karty chytíte takto, že palec máte tak dole, tunak máte palec, ukazovák hore, nie, prostredník hore. Potom ukazovákom si zoberete nejakú tú časť, dáte ju preč, potom si ju dáte pod to. Túto časť zoberete, dáte ju pod toto, takže už tam máte 3. A tú poslednú dáte až pod toto. Pozrieme sa, čo sa zmenilo. Nič. Takže vlastne to falošné miešanie nie je tak zložité, jak sa zdá. Ja ho tiež ešte poriadne neviem, ale však budíš. A ak sa video páčilo, nezabudnite dať like, odber, koment a uvidíme sa na budúce. Čus!